Takže dobrý deň, moje meno je Petr Lunter a momentálne pôsobím ako hlavný somelier a manažér reštaurácie EG. EG je projekt, ktorý je zameraný, ako vidíte, na tú precíznosť, na ten detail a samozrejme ten najdôležitejší faktor je ten rešpekt k surovine, ale aj k hosťom. K vínu ma privedol môj brat, ktorý je tiež vo vínom biznise. A ja som mal tiež možnosť pracovať v dvoch konceptoch, v dvoch michelinských reštauráciách v podobe po 5 rokov. Čiže za tých 5 rokov som to perfektné sklo vnímal na začiatku ako takú tú prírodzenú súčasť fine diningu. Sklo je veľká téma a určite tie poháre sú dneska viac na očiach ako kedysi. Tak ako ten priebežný fine dining začína, tak tá prirodzená súčasť je aj perfektné sklo. Ak by som si mal vybrať od firmy Riedel najobľúbenejšie, tak by som asi tým, že aj najviac inklinujem k odrode Chardonnay a Pinot Noir, tak by som si asi vybral ten burgundský shape. Čo sa týka pohárov, tak vinárstva sú určite náročné, lebo oni vnímajú tú senzoriku a veľa vinárstiev aj kolaboruje s firmou Riedel, ale aj s inými, čiže pre tých vinárov je to určite veľký bod. Čo sa vyznajú vo víne, potrpia si na pohár. Ako nechcete piť, dajme tomu 200, 300, to je, už je aj 50 € víno, je drahé víno, čiže nechcete piť proste drahé víno z nejakého lacného poháru, lebo to vám úplne naruší ten zážitok. Tým, že mám na starosti túto reštauráciu, ako čo sa týka servisovej časti, za mňa je najdôležitejšia tá konzistentnosť a kvalita. Čiže ak ten pohár má zlú kvalitu skla a sa náhodou v myčke láme, tak je to problém. Čiže tie poháre by mali byť stabilné, mali by vydržať a to firma Riedel spĺňa.